Tak čo, ideme na to? Jasné. Martin má svoj vlastný sad a zbiera jablone bez rebríka. Ja si myslím, že Martin zbiera ľudí. Nie. Je to individuálny letný olympijský šport? Presne tak. Počúvaj, no, že či mala teraz výročie okruhliny. Niečo mi hovorí, že či ste náhodou teraz nemali výročie okruhliny. Mala. Dobre, Marcel, povedz meno. Elenka, ako sa máš? Inkognito. Pondelok o 21:40 na Jojke.